Teším sa, že konečne prišla jar, že je konečne teplo. Bohužiaľ, o tom sa možno budem baviť aj s našim jedným hosťom. Kto vie o mne, kto ma pozná, vie, že ja som jeden ťažký arachnofobik a bojím sa všetkých malých hmyzov, ktoré lietajú, chodia. A takto aj včera som sedel doma a bol som za počítačom. Keď som za počítačom, znamená, že pracujem a znamená to teda, že si čítam komenty pod svojimi YouTubeovými videami, ale sedím si tam a doletel cez okno nočný motýl, ale taký, jak moja dlaň. Podľa mňa, že jeho matka musela mať sex s helikoptérou a sadol si tam na stenu a sedí. Sedí tam na tej stene, jak keby sa podielal na platbe nájmu a ja hovorím, ja ho zabijem. A moja pani, nezabíjaj ho, on nič neurobí. Akože nič neurobí, však zatrepotal tými propelérmi a ja mám 2 infarkty. A ona, že jeho iba priťahuje svetlo. Hovorím, mňa priťahuje Scarlett Johansson. A? To neznamená, že pôjdem k nej do bytu a sadnem si tam na stenu. Ja ho zabijem a ona nedovolila mi ho zabiť. A preto radšej som teda došiel sem, lebo ten hajzel tam furt sedí na tej stene.